Budem improvizovať na bossa novu v C dure. Akordy sú D mol, G7, C maj a dám tam A7, 6. stupeň, sekundárnu dominantu na 2. stupeň. No a v pravej ruke hrám v C-čku. Hoci čo, v C dure iba. Čiže jeden takt, jeden akord. D mol 9, G7, C maj a A7. Cis. Tón cis, čiže na štvrtý akord D mol melodická, ale snažím sa byť iba v C, čiže C do iba fakt.